Ahojte, dnes spolu ideme vytvoriť tento novoročný look, takže poďte sa so mnou nalíčiť. Dnes začnem obočkom, pretože k tým očiam potrebujem mať vyčesané obočko a použijem na to tento gélik od Farmacy. Vyčesané je. Teraz trošku, kde tu dám farbu s týmto tieníkom od Catrice. Pleť som si pripravila pred líčením. Na pery som si dala tento balzamík, aby som ich mala hydratované. Pod oči som dneska použila aj tieto vankúšiky na vrásky. Potom som si dala hyaluronové sérum od Renovality a vitamín C. A nakoniec som si dala krém na tvár na tmavé škvrny z Farmacy od Rada Lumi Radiance. Takže takto som si pleť pripravila pred líčením. Make-up použijem tento L'Oreal, mám odtieň Vanilla. Takže zoberiem si štítec na zapracovanie. A ešte trošku húbku na zjemnenie. Takže make-up máme zapracovaný. Chcem vám ukázať, čo som dostala na Vianoce. Kľudne mi napíšte komentár, kým sa budem líčiť, čo ste dostali vy, čo vás veľmi potešilo. Mňa potešila táto sada štecov. Oni sú také obojstranné. Korektor, to si dám z Farmacy. Mám tam najblečší odtieň 00, to sa mi zdá, že to je Fair. Takže prejasníme oči. Odporúčam vám tieto štece, sú z Make-up Bag, je to značka Jazzup a sú naozaj výborné, sú strašne jemnúčké, ja už od nich mám nejaké štece, ale teraz som chcela aj tieto obojstranné, vlastne šetrí vám to aj miesto. Ďalej si dám takúto bronzovú tyčinku, to je od Essence, ale dám si to takto na ruku. Skúsim len tak jemne. Ďalej, tiež takúto maličkú lícenku od Essence, ale to si dám tiež na ruku, lebo je to takýto že brutálny odtieň cherry. A to chcem iba tak jemne.
idem to tak jemne zapúdrovať s týmto transparentným sypkým púdrom od Gosh. Dám si túto plampovačku od Farmacy na pery. Bronzing od Farmacy. Prejdem teda po tom bronzeri ešte takto so sypkým. Líčka si dám od Catrice, takéto multicolor, ale ja idem použiť hlavne túto ružovú a takú rozjasnenú, lebo tie líčka chcem naozaj prejasnené. Naberiem, oklepem. Tá lícenka je už rovno s rozjasňovačom, takže na líčka nejdem dávať rozjasňovač. Na nos a nad peru si dám. Takže pleťovka je hotová a ideme na oči. Takže použijem Revolution paletku. Zoberiem si blendovací štítec a zoberiem si takýto najsvetlejší odtieň. To chcem len na ohyb oka. Vždy oklepať a hlavne tieto Revolution, oni sa teda že dosť prášia. Takže idem si zvýrazniť len ohyb. Na zvyšok oka si berem Revolution druhú paletku a dám si takýto strieborný odtieň. To si zoberiem takýto väčší štetec. Takže ten strieborný tieň som si dala na celé pohyblivé viečko. Beriem si zase túto Revolution paletku. Naberám čiernu na skosený štetec a idem si spraviť teda linku tieňom. Takže konček som si potiahla ten tieň nechtom a linku som si potiahla trošku asi pod tieto. Neťahám po celom oku. Inak toto je najjednoduchší spôsob na linku, že si urobíte tieňom a ten konček potiahnete nechtom, vtedy ju máte dokonale spravenú. Teda na spodné viečko si zoberiem takýto menší štetec a tam by som namiešala tú striebornú s tou čiernou, takže zoberiem si striebornú, trošku čiernej a zase striebornú. S tým blendovacím štecom to tak zjemňujem.
Zoberiem si ešte ten skosený štetec s čiernym tieníkom a spravím si tú linku čiernu aj sem. A sem do kútiku si beriem ten strieborný, úplne takýto malinký, precízny štetec a semka si dám na začiatok ten strieborný. Nech to oko prijasním. Bielú ceruzku, tam mám od Catrice a dám sa do vnútornej linky. Beriem si tieto trblietky, takúto pinzetku s takým špicom. Teraz špirálku Zenka Pharmacy ideme si nalíčiť myhalnice, alebo dáme to bez tohto spodku. Takže to je jedna vrstva tejto super špirály. Tie myhalnice mám krásne už teraz. A zase neviem, či si nalepím aj tie umelé. Možno, hej. Na pery už nechcem nič výrazné, takže si zoberiem kontúrku od Essence. A neviem, aký je to odtieň. To vám vypíšem. Berem si taktiež Essence Rouge. To je nude odtieň 302. A ešte si zoberiem rúž od Puppy. To je takýto... On sa hlavne tak leskne a tiež je taký dohnedá, ale má taký krásny lesk, takže ešte dodáme lesk. Budeme to zakončiť umelými myhalnicami. Ja použijem tieto Gabriele Salvete. Beriem lepidlo, pinzetku. Nevyzerá to ani pekne. Nepoužijem ich. Inak to spravíme. Zoberieme si ešte špirálku. A dám si ešte jednu vrstvu, ale s tými umelými myhalnicami to vôbec nie je pekné. Takže dám radšej špirálu, lebo tie kamienky a celý ten efekt úplne zanikol s tými umelými myhalnicami. Tak, myslím si, že tie myhalnice sú super. Tie oči sú krásne, ale ešte, čo by som predsa? Zoberiem si tento holografický rozjasňovač. Zoberiem si takýto štetec, taký menší. A dám si ho takto pod obočie. Nech sa mi to tam bliští.
Blesk od Max Factor, taký ružovúčky. A dám si ho tak do stredu. Toto je môj výsledný novoročný make-up, takže ak ma chcete podporiť, lajknite video, komentujte, nezabudnite ma odoberať, aby vám neušli ďalšie nové videá. Dúfam, že som niekoho inšpirovala. Všetky použité produkty vám vypíšem dole do popisu videa. Použité produkty z Farmacy si môžete zakúpiť cez môj link, ktorý vám tiež prihodím dole s 23% zľavou. Ďakujem krásne, že ste boli so mnou. Ahojte.